Ako sa zbaviť Danda? Návod je jednoduchý. Miško vykopal veľkú jamu. A potom popás ho takto v tej jame zabarikádovať. Zatiaľ netuší, čo ho čaká. Zatiaľ sa tvári spokojne. Tak to tam nechajme. Spokojný. Dando. Popás. Nechajme ho tu takto. No poď, Ideme. poď. Čau. Papa, Dando. Poď. Papa. Papa, ideme. Poď, Mišik. Krúce. Čau. Dandis. Papa. No poď. Daj papa. Dando, daj papa. Vysiahnem ho odtiaľ. Počkaj. Myslím si, že je mu bez nás dobré. Tak poď ho už vyťahnuť. Teraz sa stop. Ťahala babka repku. Aj, Nejde. ťahá babka repku. Asi tu je nás zabarikádovať. Vytiahnite ho. Ježiško, a ako si ho... On nejde. Musíte ho vykopať. No, on nejde. No, neboj sa. No. Ježiško. Čak? No. Myško, kop, prosím ťa, kop. To nejde. Podričku ho chyť. Už to ide. Po topánku sme tam nehali. Oj! Už ju mám. Wow! Dando, oprašiť ruky. Oprašiť ruky. Tak.